Čaute ľudia, dneska vám ukážem, že ako zakomentovať nič, ako úplne nič. No, ukážem vám. Napíšete, ak sa tu povie, net blank comment blataxnet, no. A asi tuto pôjdete, už si nepamätám, že ak to vyzeralo. Nie toto. A môže byť aj to. Toto je lepšie. No a tuto máte generátor a tuto s týmto plusom môžete si dať hore. Si dám napríklad na 100, keď to pôjde. Asi áno. 100. Copy. Pôjdete von. Tak, napríklad ja to pošlem ChatGPT. Neviem to poslať, bo veľmi veľa to písalo. To nechcem. Content failed. Asi som to zalagoval. No a to je hotovo.